Beau, čaute, tu je Peťo a presne môj kamoš Alex odišiel, ale možno, že ešte potom príde. A budem natáčať Drakensang Online a tak ďalej veci. Tak vidíte, som lukostrelec, nemám až také dobré veci, staty akože. Keď chcete, môžete si to potom pozrieť, no stopnite si video. PP štatistiky mám len skúseného legionára rádu, ale to budem budovať, už je mladý centuria, ale takže veci mám také, sa mi nechce vám ukazovať a keď napíšete do komentáru, že ukáž, tak ukážem. Takže mám tu kostým čarodejnice, vyzerá takto. Mám tu strašidelnú tekvicovú hlavu. Potom tu mám polárny výskum, to mám. Mám tu snehuľaka, snowman. Tá uniforma, čo ste si vedeli spraviť, ten rézer. Kostým démona. No, to je pre mňa. Potom Julová, toto. Šíperapa. No, jak vidíte, je to dosť pekné, že mám aj ten obliek, tak keby som horel. Potom ešte tu mám lajku. Potom tu mám toho mám tu hádzanie snehu, a naposledne mám to jazdenie, strašidelná vrcina a jak vidíte už V1 mám to dosť dobre, dá sa povedať. No. A budem natáčať aj budem no akože Q2, Q1 budem Q1 akože už dostaneme, nie, ale Q2 budem po meste. Tu je majster. Ako vidíte, už aj tu mám na level 31, tu dobré veci, legenda 35. Mám tu štít, ktorý si chcem dať, lebo ten už je zničený. Mám tu ešte sargonové šípy tieňov. Sú to dobré. Na level 40, chcem si to dať. Ešte potom tu mám sova, zimného slunovrata. Rýchle jazdenie, to je dobré. Potom tu v PvP som, no, dajme povedať, že celkom dobré. Ako to. A zatiaľ toľko a ešte potom sa vám budem ozývať. Čaute.